Skôr než začnete vyrábať farebné mydlá, poďme si povedať pár informácií ohľadom farieb do mydla. Pri kúpe farieb do mydla sa môžete stretnúť s informáciou migrujúce farby, nemigrujúce farby. Aký je medzi týmito farbami rozdiel? Pokiaľ si vyrobíme viacfarebné mydlo s použitím migrujúcich farieb, v mydle po čase dôjde k vzájomnému splývaniu farieb, farby budú do seba vzájomne prechádzať, zmiešavať sa a výsledným efektom bude častokrát mydlo nie veľmi pekných farieb. V prípade viacfarebných mydiel je preto potrebné použiť nemigrujúce farby. Iba v prípade, že chceme efekt migrovania vo svojom mydle využiť, tak v takomto prípade použijeme aj pri viacfarebných mydlách farby migrujúce. Príkladom je toto mydielko s ružičkami a lístkami, kde som vlastne farebnú ružičku aj farebné lístky dala do mydielka, kde vrchná vrstva je priesvitná, transparentná a z tejto ružičky a lístkov sa postupne farba uvoľňuje do vrchnej transparentnej hmoty a dochádza ku vzájomnému splývaniu týchto farieb. Toto je výsledok po 1 mesiaci. Tie farby ešte postupne viacej splynú a výsledný efekt bude oveľa krajší. Toto je pravým po 1 mesiaci. Ešte príklad použitia nemigrujúcich farieb pri mydlách. Tak v tomto prípade som štvorlístok v mydielku zafarbila nemigrujúcou zelenou farbou, oxidom zeleným. A ako vidíte, ani po čase farba z toho zeleného štvorlístka neprechádza do okolia. Keby som použila migrujúce farby, tak postupne tá farba by zo zeleného štvorlístka prešla do bieleho základu. Medzi migrujúce farby patria farby GL Color. Ide o glycerínové farby, vhodné aj do transparentných mydlových hmôt, aj do bielej mydlovej hmoty. A medzi nemigrujúce farby patrí napríklad ultramarín modrý, ultramarín ružový, oxid žltý, červený, zelený. Tých farieb je veľké množstvo. Ide o farby v práškovej forme, ktoré pred použitím je potrebné rozmiešať v malom množstve glycerínu. Čiže do malej nejakej nádobky si nalejeme malé množstvo glycerínu a vsypeme tam malé množstvo práškovej farby. Dôsledne zamiešame buď špáradlom alebo použijeme minimixer a až po dôkladnom rozmiešaní, kedy nám vymiznú hrúbky, tak takto vzniknutú farbu môžeme použiť do roztopenej mydlovej hmoty na zafarbenie. Ďalší údaj, ktorý by nás mal pri kúpe farby zaujímať, ak chceme použiť transparentnú mydlovú hmotu, je údaj, či po použití farby sa hmota nezakalí, teda či nestratí svoju transparentnosť, priesvitnosť. Ultramaríny aj oxidy, ktoré napríklad ja používam pri výrobe mydiel, tak tieto transparentnú mydlovú hmotu zakalia. Pre transparentnú mydlovú hmotu preto ja používam len GL Color farby a používam ich teda hlavne do tých jednofarebných mydiel. Takou výnimkou je toto mydlo, kedy mi neprekážalo vlastne to, že farba zo zafarbenej transparentnej mydlovej hmoty mi prechádza, môže teda prejsť aj do okolia, pretože toto mydlo má navodiť dojem, že mušľa je vo vode, čiže nič by sa nestalo, keby mi vlastne farba, tá modrá, nejakým spôsobom narušila tú bielu alebo zobrala z tej bielej farby. Myslím si, že vzniklo veľmi pekné mydlo a toto mydlo už som dávnejšie vyrobila, ako vidíte, výsledok je stále veľmi pekný. Riešením, pokiaľ chceme použiť
nejakú farbu na zafarbenie transparentnej mydlovej hmoty a nechceme, aby farby do seba vzájomne prechádzali, tak riešením je použitie napríklad farieb Zenicolor 5. Tieto farby nemigrujú ani neznižia transparentnosť priesvitných mydlových hmôt. Ja však túto farbu zatiaľ nemám, a preto vám ju nemôžem ukázať. Tieto farby sú ináč pomerne drahé, v balení je 5 tub po 30 gramov a táto sada, čo som pozerala na internete, stojí 11,99 eur, čiže vlastne 12 eur za 5 farieb. Ono zase 30 gramov by mohlo vydržať na zafarbenie pomerne veľkého množstva mydlovej hmoty, ale ako rajím, zatiaľ túto farbu nemám. Pri výrobe mydla taktiež potrebujeme nejakú vôňu, aby nám mydlo pekne voňalo. Do mydla môžeme dať vlastne vône, ktoré sa predávajú v e-shopoch, kde sa predáva takisto aj mydlová hmota, farba do mydla, tak takisto na tom istom mieste predávajú aj vône do mydla. A okrem týchto vôní môžeme použiť aj parfémy do kozmetiky, rôzne sú dostať kúpiť a takisto aj 100% prírodné silice. Ja mám tu napríklad 100% prírodnú silicu Meto Pepperno, mám takisto tuším borovicu, eukalyptus a ďalšie. Takže tých vôní a možností, ako si vyrobiť pekné, voňavé mydielko je skutočne veľmi veľa.